Ahojte, tu je Snakes a vitajte pri novom videu. Spoločnosť Monsters AS, ktorú poznáme z filmu s rovnakým názvom, vieme, že sa zaoberá strašením detí a následný získaný krik používa na výrobu energie, ktorá poháňa mesto Monstropolis. Vo firme Monsters akciová spoločnosť sa nachádzajú dva druhy príšeriek. V prvej skupine je administratíva a rôzni asistenti a v tej druhej sú príšerky určené na strašenie. Z tej prvej administratívnej skupiny môžem spomenúť napríklad Fungusa, Smithyho, Needlemana alebo Mikea Wazowskiego. V tej druhej sa nachádzajú napríklad Sally, Randall, Theodore alebo Klaus. A práve o Klausovi je z časti dnešné video. Táto modrá príšerka celým menom Peter Klaus Ward je jedným z najlepších strašiakov firmy Monsters. Objavuje sa dokonca aj v reklame na ich firmu, kde ako inak vystraší dieťa. Neskôr v 16. minúte filmu si môžeme všimnúť, že vychádza z dverí, v ktorých krikovo nepodal dobrý výkon, keďže sa mu ampulka na krik nenaplnila. Po príchode z dverí povedal, že sa ho dotyčné dieťa vôbec nebálo. Ak si posunieme film pár sekúnd dozadu, tak vidíme v izbe dieťaťa plagát vojaka so samopaľom, pod ktorým píše Paul Bunyan. Hovoríte si, kde sme tento plagát ešte asi tak mohli vidieť? Presne v tomto filme z roku 1995. Ak si zastavíme film v zábere na Sidovú izbu, tak zistíme, že rovnaký plagát sa nachádza aj u tejto zápornej postavy. A ako iste vieme, bol to rebel, ktorý miloval rockovú muziku, samozrejme podľa jeho ďalších plagátov v izbe. Keď Klaus vychádzal z izby dieťaťa, hrala v pozadí rocková muzika, čo môže byť ďalším dôkazom, že príšerka bola u Sida v izbe. Ďalšími dôkazmi sú napríklad polica s budíkom, ktorá sa nachádza rovno pod plagátom. V Sidovej izbe bola polica s budíkom taktiež. A posledná indícia je skateboard, ktorý sa nachádza dole pod policou. Čo myslíte, ako prišiel Sid v Toy Story 1 domov z reštaurácie Pizza Planet? Áno, bolo to na skateboarde. Lenže to, že Klaus bol u Sida v izbe je jedna vec, tá druhá je, že strašil 6-ročné dievča a nie chlapca. Ale aj táto vec sa dá logicky vysvetliť. 10-ročný Sid, ako sme to videli vo filme, má mimochodom mladšiu sestru Hannah, ktorá môže mať cca 6 rokov. Čiže v momente, keď Klaus vošiel do Sidovej izby strašiť, bola v nej jeho mladšia sestra. Práve na tejto scénke z Monsters AS môžeme vidieť krásny príklad prepojenia dvoch Pixar filmov, ktorým ako uznáte vyšiel na jednotku. Na dnes je to odo mňa všetko, ak sa vám video páčilo, tak lajkujte, komentujte, zdieľajte a samozrejme som rád za každý nový odber. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.